Dnes si vyskúšame túto zaujímavú vecičku sous vide stick a vyskúšame, ako sa s tým varí. Na to, aby sme to mohli používať, potrebujeme aj vakuovačku a samozrejme aj vakuové sáčky. No a samozrejme aj nejaké akciové mäso. My, keď sme to skúšali, sme mali v akcii akurát bravčovú panenku, takže bude bravčová panenka. Najprv si ju nasolíme. Vložíme ju do vakuového sáčka. A sáčok vložíme do vakuovačky. Vakuovačku zatvoríme tak, aby zacvakla. A najprv musíme stlačiť to zelené tlačítko s kvapkami, ktoré vakuovačke povie, že máme niečo. Potom stlačíme to druhé tlačítko, čo znamená vakuovanie a zváranie zároveň. Tie kvapky predĺžia zváranie, aby sa odparila prebytočná voda. Tak, váranie je ukončené. Vakuovačku otvoríme a mäso máme pripravené na varenie. Dobre, toto môžeme ponoriť. My už sme si vodu predhriali, ale kľudne sa to môže dať aj do studenej. Pripojíme sa cez Wi-Fi na sous vide paličku, nastavíme čas varenia, nastavíme teplotu, štandardne je 60 stupňov, takže nemusíme nastaviť a stlačíme štart. A to je celé. V paličke je čerpadlo, ktoré cirkuluje vodu. Počas varenia sme testovali vo všetkých možných miestach. Všade je teplota medzi 59 a 60 stupňov. Pekne to udržiava. Medzi tým sme nastavili čas na 2 hodiny. Sáčok treba nastrihnúť a vyliať prebytočnú vodu, ktorá sa vypiekla z mäsa. Mäso nakrájame a na najprudšom možnom ohni opečieme. Z jednej, z druhej strany, kým doukladáme mäso, tak to, ktoré sme uložili prvé, je už v podstate opečené. Teraz to opečieme z druhej strany. Kým sa nám to opeká, nakrájame ďalšie kúsky. Mäso je skutočne jemné, veľmi ľahko sa krája. No a nakoniec tú šťavu, ktorú sme na začiatku vyliali z mäsa, zahustíme múkou a smotanou, alebo keď je nedeľa, obchod je už zavretý, tak je mliekom.
a môžeme podávať. Dobrú chuť.